Takže čaute, dneska vás to vítam, dneska budem hovoriť o Mateovi, môjom kamarádovi v škole, ktorý mi písal, kúknete sa na povie v mojej izbe, tak tam uvidíte hnedé fotky, tak to je on. A on chcel vyrobiť, aby som o ňom rozprával, takže najprv a ešte aj o polovi budem. A ešte aj o polovi budem. Takže Mateo je z mojich spolužiakov a on má rád chicken gun a ešte má rád polúplšáka, ale že keď proste, že ja a ešte, že on pri mne sedí v škole a že dneska som mal vydať to video, dneska večer vydám video po 10. deň. Dobre som to robil. Toto bolo všetko rozprávanie o Mateu, ešte ideme Pou. Roztomilý plišák, ktorý sa rád kotúla po zemi. Natáčam s ním videá, aby sme mohli uzavrieť svoj príbeh. A ešte je môj kamarát a si ho berem do školy. Dobre, ideme na čierneho Poua. Čierny Pou. Je Pouov brat. On nevie teraz, ktorý Pou je jeho brat, pretože má zelené bodky. On je zafarbený ten Pou. Tak si myslí, že není jeho brat, aby jeho v každých epizódach. Na konci 3. epizódach bude si uvedomiť, že ten druhý je scammer, nie proste, že on je zlý, on je jeho nepriateľ a potom si zistí, že to je jeho brat. Takže, a ešte o mne. Počkaj. Počkaj. YouTuber, ktorý má 80 odberateľov alebo 79 odberateľov. Snaží sa dosiahnuť cez 80. Ale to sa mu asi nepodarí. Natáča Pou videa. Pou príbeh robí. A natáča chicken gun videa. Tiež natáča Pou dní. Dobre, toto bolo všetko a